Požiar bytu v Trnave na nohy postavil nielen miestnych, ale aj sereckých hasičov. Evakuovaných muselo byť 40 obyvateľov bytového domu. Za požiarom stála zrejme nedbanlivosť 48-ročného muža. V stredu v skorých ranných hodinách zasahovali hasiči pri požiari bytu v Trnave. Byt sa nachádzal na druhom poschodí. Požiarom bola zasiahnutá jedna izba, kde vyhorel celý interiér. Dým z horiacej izby sa šíril cez poškodené okno a balkón do vonkajšej časti a na schodisko bytového domu. Pri udalosti bolo evakuovaných asi 40 obyvateľov domu, ktorým hasiči poskytli autobus. Približne 20 osôb aj s deťmi muselo byť hospitalizovaných v nemocnici. Nakoniec by nemalo ísť o vážne zranenia. Podľa predbežných informácií mal 48-ročný obyvateľ domu pravdepodobne manipulovať otvoreným ohňom, sviečkou a potom mal zaspať. Následkom požiaru bola škoda na majetku predbežne vyčíslená na 25 000 eur.